Jedným zo spôsobov, ako spoznať novú krajinu, prehlbiť si jazykové vedomosti a spojiť v tomto prípade užitočné s príjemným, je vycestovať pomocou Work and Travel. Do programu sa môže zapojiť každý študent vysokoškolského štúdia s tým, že musí byť denným študentom. Musí v oboch semestroch v danom roku navštevovať školu a musí si riadne plniť svoje školské povinnosti. Priemerne sa pracuje tak do 4 mesiacov, od tých 2 do 4 mesiacov a cestuje mesiac po skončení práce maximálne. Poplatky pri programe bez vybavovania práce sú okolo 1200 eur. Pri programe s vybavovaním práce je to o $250 vyššie. Môže vycestovať aj skupina, keďže naši zamestnávatelia hľadajú viacerých zamestnancov. Ak vás program zaujme, môžete vycestovať aj viackrát. Bol som dokopy 5 krát a to prvé leto bolo v 2009, to som bol v Chicagu. Potom som sa dostal do Národného parku a tam som robil 3 sezóny po sebe. A minulé leto som bol v Kalifornii. Koľko si v priemere zarobil? Tie zárobky sú v priemere od nejakých 3 do 11 tisíc, čo poznám, ale je to akože veľmi individuálne podľa toho, že či má človek iba jednu robotu alebo 2. Čo ťa najviac zaujalo na tom programe? Spoznať iné krajiny, iné miesta, iných ľudí. Keby som mohol, tak určite navštívim vzdialenejšie krajiny, ako je Austrália, Nový Zéland. Neviem, Ázia, niekde Tajsko, Indonézia, také niečo možno. Spojené štáty alebo Nový Zéland. Norsko. A prečo práve Norsko? Tak tá škandinávska natúra mi je celkom blízka ako ľudia, aj tá príroda jedno s druhým. Cestovanie pomocou Work and Travel nie je len o práci, učení nového jazyka, ale aj o spoznaní nových ľudí a dobrodružstve. Pre televíziu MC2 Daniela Čistá.